že to je taká zvláštnosť v ľade. Už sleduje ten štart. Martin Steffel. Takže to bol Martin Steffel. Na druhom mieste Michal Maršal aktuálne, ale... Čakáme, kým nám pretekári prejdú túto pasáži popred väžu, aby sme si dali dohromady celkové poradie. Čiže štartové číslo 15. Zoltánci štvrtý. Miroslav Lučan. Rozdiely sú tam skutočne minimálne. To išiel teda Miroslav Lučan z poslednej rady. Takže 54 nám aktuálne končí Maroš Šemoda. Asi sa ponáhla chystať na tú diskotéku. Podľa všetkého. Každopádne dúfame, že to nebude vážne. Maroš dal prečetla. Čele pretekov aj naďalej Martin Steffel so štartovým číslom 15, na druhom mieste Michal Maršal, na tretie miesto Žon Várci. Miroslav Lučan na Kovač na 5. mieste aktuálne. 6. miesto Jiří Matejka, 7. Peter Mešter, 8. Jiří Martinek. Pekne, vole, dej mu sračovi, vole. Martin Steffel, Michal Maršal, tretí Žolt Várci, štvrtý Miroslav Lučan. Tu sa tam máme tam dojde k nejakému tomu útoku na štvrtú pozíciu Miroslava Lučana. Na 6. mieste Peter Mešter. Jiří Martinek a aktuálne Jiří Matejka až 8. No a vyzerá to tak, že Miroslav Lučan tam má nejaký technický problém, nakoľko nám tam veľmi výrazne spomalí predbehy. Aj Jiří Martinek týka. No a skúšame celú lajku pre pretekárov divízie H2, konkrétne teda druhej skupiny. Nás už na štartovom rošte čakajú ďalší pretekári, tentokrát jazdiaci v rámci divízie H1 1400N.
sa nám predstavia